Čaute, máme koniec januára a my pre vás máme pripravený sľubený test vyhrievaných rukavíc zimných značky Five, model HG1, ktorý sme testovali počas tejto zimy. Nedávno bolo minulý víkend aj zimný zraz, ktorý organizujeme v Brezne a tam som s týmito rukavicami išiel a samozrejme som ich používal aj medzi tým. Krátko sme si ich predstavili, ale nejako to zhrniem. Sú to pomerne kvalitne spracované rukavice z dobrých materiálov, je tu strečová kordura, je tu koža, v spodnej časti je koža s takýmto protišmykovým, s takouto protišmykovou úpravou. Ďalej je tam nepremokavá membrána značky Hipora, takže sú aj nepremokavé tie rukavice. A je tam tepelná izolácia od 3M, Tinsulate. Tuto vnútri nájdeme aj takúto kožušinu, toto je ten Tinsulate. No a to podstatné, čo je, je to elektrické vyhrievanie. Funguje to tak, že v každej rukavici je zabudovaná vlastná batéria. Tá vyzerá takto. Takto sa dá odpojiť. Pripojiť a tu je na ňu zabudované vrecuško. Keď sa tie baterky nabíjajú, tak ich treba vybrať a zapojiť do nabíjačky. Nabíjačka je 220 V, čo je trochu na škodu pri tomto systéme je to, že chýba 12 V nabíjačka, takže si to nenabijete niekde na cestách, ale potrebujete 220, čo je škoda. A rovnako chýba možnosť nabíjať ich nejako dokonca, že za jazdy. Možno na dnešnú dobu by už nebolo zlé aj nejaké tu USB pripojenie, samozrejme myslím iba kvôli nabíjaniu, ale kvôli tomu, že tá koncovka je proste rozšírená a sú aj powerbanky, z ktorých by sme to vedeli dobiť. Čiže to už trošku ku konštrukcii. Prečo vlastne nám treba rukavice s vyhrievaním, keď máme na motorkách vyhrievané rukovete? Poviem to skrátke, tým najväčším problémom je ten vietor, ktorý ofukuje ruky. A keď ste jazdili v zime, v chladnejšom počasí, tak viete dobre, že vám začne byť zima z vonkajšej strany na tie ruky. Môžete držať aj tú teplú rukoveť a tu zo spodu vám bude horúco a zvonku vám bude zima. Ak prípadne ešte zmoknete, tak ste to zažili aj vo vyšších teplotách. Preto to vyhrievanie v týchto rukaviciach je tiež integrované z vonkajšej strany. Toto je teda konštrukcia, ako to funguje. Ovládanie je veľmi jednoduché, každá rukavica má svoje vlastné tlačidlo a má 3 stupne vyhrievania. Stredný, najslabší. Rukavice, keďže sú zimné, sú hodne mohutné, čo je tak trochu aj ich nevýhodou, pretože sa obliekajú trochu zdlhavejšie, povedal by som. Môžeme si to aj predviesť. Je to kvôli tomu, že vlastne chceme sa ubrániť tomu vetru maximálne, takže sa naťahujú na bundu. Preto mám na sebe aj bundu a preto to ukazujem. Tá batéria v tejto spodnej časti tiež trošku zaberá miesto a je ju trochu cítiť. Čiže samotné naťahovanie rukavíc nie je určite také rýchle. Je tu tento pomocný zips, čo je fajn, keď to natiahnete. Táto manžeta je pekne gumenná a tu je tá spomínaná kožušina. Takže z tohto pohľadu je to super, ale nie je to obliekanie úplne by som povedal, že na také krátke vzdialenosti, alebo jednoducho trvá to istý čas. Tento zip nemusíte rozoberať. Ja som to obliekal bez toho, aby som ho rozťahoval. Možno kto má širšie rukavy, si ho môže nechať otvorený. Mne to pasovalo takto. Rukavicu máme natiahnutú. Samozrejme, tá mohutnosť je cítiť aj na prstoch a treba povedať, že tie rukavice sú aj nové, takže sú také tuhé a tak. S natiahnutými rukavicami je pomerne problém si potom nejako ešte napravovať prilbu alebo niečo podobné. Takže to je trošku z takých tých nevýhod. Musím sa teda teraz na slabšie, na najslabšie, pretože keď nejazdíte, tak hneď je cítiť ten ohrev a hneď je teplo. V prvom momente som si myslel, že mi to bude za jazdy vadiť, že v tom bude až úplne teplo. Ale ako sa ukázalo pri dlhšej jazde, tak ten ohrev je nastavený tak, že keď som šiel teda na ten zimný zraz, podmienky boli minus 8 až minus 14 stupňov a išiel som hodinu a niečo v kuse, bez prestávky a nedal som si žiadne doplnkové kryty, okrem bežných enduráckych, na svoju motorku. Nedal som si žiadne z tých, ktoré mám nakúpené na zimné jazdenie. Viem, ako je vtedy zima v normálnych rukaviciach, to je vám už po 10 minútach vám idú prsty odpadnúť. Vlastne mal som to na najsilnejší výkon a ten komfort bol taký, že absolútne som necítil, že rukavice hrejú, nemôžem povedať, ale necítil som absolútne žiadnu zimu. A
v kuse pracujete, išiel som cez bojsku, pracujete so spojkou, s brzdou, s plynom a tak ďalej. Ovládanie tých ovládačov je to také trochu mamutovské, alebo také, aké jak s veľkou rukavicou, ale v pohode sa to dá. Nemôžem povedať, že by to bol problém. Samozrejme, jazdíme v zime, vtedy sme viacej naobliekaní celkovo. Bunda, nohavice, všetko, takže toho sa týkajú aj tie rukavice. Ja sám jazdím v zime dlhé roky. Rukavice vyhrievané som nepoužíval nikdy, ale s prehľadom môžem povedať, že v živote som nemal taký komfort na ruky. V podstate žiadna zima. Dobre je aj to, že keď som dojazdil, tak som si to nechal zapnuté a ešte som si nechal 3-4 minútky tie rukavice na rukách a perfektne mi to zahrialo tie ruky. Takže toto je ďalšia taká ich výhoda. Čo sa týka výdrže batérie, mal som to pustené vzhľadom na tie teploty, ktoré boli na najsilnejší stupeň. Približne 2,5 hodiny som s nimi jazdil a stále batéria vydržala. Ešte potom, keď som prišiel domov, tak som ich nechal zapnuté a ešte to chvíľu išlo, ale bolo to už fakt ako natesno. Takže myslím, že sa tá výdrž na batériu hýbe okolo 2,5 až 3 hodiny. Takže na celodenné jazdenie to úplne, to hovorím o najsilnejšom stupni. Pravdu povedať, som nevyskúšal takú dlhú cestu na nižšom stupni, aby som vedel povedať, že či pri najslabšom to vydrží 6 hodín. Jednoducho bolo zima a mal som to pustené na maximálny výkon. Táto výdrž si myslím, že môže byť fajn, keďže pri týchto teplotách, ak by ste tie rukavice využívali v lete, že vám je zima, niekde v Alpách prší, alebo aj tam vie byť predsa len zima, tak si myslím, že si sa bez problémov vystačíte aj s tým najslabším výkonom. A ďalšia vec je, že aj bez vyhrievania tie rukavice sú perfektne zateplené a perfektne fungujú. Takže si myslím, že aj po strate tej energie neprídete úplne o všetko. Skúsenosti teda s nimi maximálne pozitívne v tom, aký komfort vám to poskytne. Jednoduché ovládanie, jedno tlačítko na jednej ruke, na druhej, parádne sa to ovláda za jazdy. Není tam čo riešiť. Nevýhody, teda hlavné výhody sú určite ten komfort, tepelný, kvalita spracovania, použité materiály, značkové, kordura, nepremúkavosť a tá odolnosť. Nevýhody sú spomínaná mohutnosť rukavíc a zdlhavejšie obliekanie, vyzliekanie, trošku tá batéria zavádza. Možno je škoda, že sa to teda nedá dobíjať USB-čkom 12V, čo som vravel, alebo prípadne aj za jazdy, aj keď si neviem predstaviť celkom, ako by som sa za jazdy zapínal a či by som na to nezabudol, keď vystupujem. Ale zase, keby mi malo byť zima, tak by som to možno privítal. No a medzi nevýhody určite aj cena, pretože rukavice stojí okolo 200 euro raz. Na druhej strane za 200 euro sa predávajú rôzne rukavice značkových výrobcov, aj letné, aj okruhové, ktoré nemajú žiadne vyhrievanie a nemajú membrány a nemajú také materiály ako toto. Takže všetko to záleží len od toho. Určite sa dá teda jazdiť aj bez vyhrievania, ale aj iné nevyhrievané kvalitné zimné rukavice nebudú oveľa lacnejšie. To zimné jazdenie nie je celkom také rozšírené u nás, tak neviem, že koľko na toto bude reálne záujemcov. Každopádne z toho, čo som ja vyskúšal, môžem rukavice len doporučiť. Asi lepší komfort na ruky, ako v tomto prípade nenájdete. Pravdu povediac, nechcelo sa mi v rukavice chodiť dennodenne na skútri. Tým hlavným problémom bolo práve to spomínané obliekanie. Vzhľadom na to, že na skútri idem 5-10 minútovú jazdu, v obyčajných rukavicech mi vôbec nie je zima s vyhrievanými rukaveťami a na skútri mám veľké plexy, ktoré ma chráni pred vetrom. Čiže pre mňa na skútra na to dennodenné jazdenie to nie je. Je to skôr na dlhšie výjazdy, výlety do chladnejšieho počasia. Napríklad aj na taký výlet na Nordkap, kde budete 6-7 dní, budú teploty okolo 10 stupňov a bude pršať, tak si myslím, že vtedy takéto rukavice rovnako oceníte. Nemusí to byť len vyslovene zimné jazdenie. Toľko teda od nás, čo sa týka testu rukavic. Ak ich budete chcieť nájsť, dole nájdete linku na firmu Styx, ktorá tieto rukavice predáva. A
My sa tešíme na novú sezónu, na nové tipy, ktoré pripravujeme pre vás, na nové testy motoriek a čo skoro za tie 2-3 mesiace sa nám už oteplí a tá sezóna nám vypukne. Takže sa na to teším a vidíme sa pri ďalších videách. Majte sa pekne. Pozdravuje vás Havia.